Dva dni pred sviatkom sedembolestnej Panny Márie sa vo Vajnorskom parku pod Lipami hodovalo. Na Vajnorských hodoch sa predstavili mnohé vajnorské súbory a folkloristi, okrášľovací spolok a mnohí ďalší. Ochutnávalo sa prvé vínko a všade rozvoniavali špeciality. Myšlienka Vajnorských hodov pochádza už z roku 1968, kedy sa do obeda venovalo kostolu a po obede veselilo. Na dnešných hodoch sa duchovná slávnosť farnosti spája so spoločenskou rovinou a celá dedina oslavuje spolu. Áno, my sme tolerantná dedina a veriaci neveriaci žijeme spolu. Sedembolestná Panna Mária, vlastne, ktorej je zasvetený náš kostol a je patronkou aj Slovenska, nás takto kvázi spája v dobrom a aj tí neveriaci vlastne rešpektujú tých veriacich ľudí. Program v parku pod Lipami bol aj tento rok opäť bohatý. Tradične tu u nás vo Vajnoroch je zostavený práve z vystúpení vajnorských súborov a sme na to právom pyšní. Takže v programe uvidíte deti z našich materských škôl, teda z materskej školy na Koniarkovej ulici, deti zo základných škôl, základných umeleckých škôl a ako hostia sme si pozvali folklórny súbor Bezanka. Dnes sme vám prišli ukázať naše tance z východného Slovenska, napríklad Šarišpolku alebo Šemetkovce, Kijov, takže dúfame, že sa vám bude páčiť. Okrem toho sa predstavila aj vajnorská dychovka, skupina Shine a mnohí ďalší. Nechýbali ani remeselné výrobky a tiež to, čo na hodoch určite musí byť. Súčasťou hodov je sprievodná akcia 55. výročie založenia hádzanej vo Vajnoroch, kde za chvíľočku mám byť a odovzdávať nejaké pamätné veci zaslúženým hádzarom a súčasným hádzarom, ktorí dneska bojujú v druhej slovenskej lige. Špeciálnymi hostiami vajnorských hodov boli zástupcovia talianskej obce Malviano, s ktorými funguje už 24-ročná družba. Dneska sme sa vlastne vymieniali darčeky s novým starostom Malviana, ktorý po 10 rokoch je teda nový, je to môj rovesník a vlastne sme si povedali, ako urobiť na budúci rok tú družbu, že celý autobus Vajnorákov, celý autobus vlastne Talianov by prišiel z Alviana sem. Na budúci rok dúfam, že vystupí ich súbor, ktorý sem chodil roky, to sa volá Vecchiarella Starenka a je to taký typický talianský súbor a potom zase by sme my tam vystúpili s našou vajnorskou dychovkou alebo s vajnorským okrašľovacím spolkom alebo vajnorským divadlom a bude to celé nesené k tomu, že kedysi pred 100 rokmi sa spolu bojovali a teraz spolu spolupracujeme. Marek Segín, Západoslovenská televízia.